Ahojte, zdravím vás, mne sa volám Erom Tesfaye alebo Erom Mitu. A dlho som rozmýšľala nad tým, že by som chcela nejak, možno nejak slovne sa vyjadriť k niektorým situáciám, alebo vôbec, čo sa týka mňa a môjho bytia. V prvom rade by som sa chcela poďakovať každému, kto má podporuje hlavne v tom, čo robím. To znamená umenie, tanec. A veľa ľudí mi pomohlo aj v živote. A viackrát som spomínala poslednú dobu, možno ste si to všimli, možno nie, že pracujem na sebe a že sa mi to páči a tak ďalej. Predtým som sa trošku zvykla aj posťažovať, ale veľa ľudí ma pozná, takže skôr som taký ten typ človeka, ktorý sa nesťažuje a všetko berie tak ľahko, ako sa hovorí. A tak som si povedala, že OK, je toho veľa, čo by som chcela povedať, ale zároveň viem, že sú veci, ktoré si treba aj nechať a tak ďalej, ale zase na druhej strane, keď človek chce byť úplne pochopený, čo je viac menej nemožné, tak ale mal by aspoň čo to povedať. Chcela by som sa vyjadriť v prvom rade k tanečnej scéne a k tancu na Slovensku. Ďakujem, že som mohla byť súčasťou, ďakujem, že som vnímaná ako lektorka tanca a teším sa veľmi z toho, pretože tancovať som začala ako malá, ktorá vlastne nemala človeka, ktorý by ju viedol a hlavne môj život ako malého dievčatka bol úplne iný ako ľudí, ktorých som mala okolo seba. Hovorím o svojej generácii, o svojich spolužiakoch, susedoch a tak ďalej. Preto sa pre mňa tanec stal naozaj niečím, čo ma baví, čo ma naplňa a vždy to išlo prirodzene. V puberte alebo v staršom veku som začala byť viacej vnímaná ako človek, ktorý tancuje. A stále tam ale nebol priestor, kde by som dostala toho mentora alebo toho trénera, ktorý by ma proste viedol, tým pádom som ostala taká neotesaná, raw. A išla som ale ďalej, ľuďom sa to páčilo, ja som sa tešila a tak ďalej, takže takto ma vlastne spoznali ľudia, čo sa týka tanečného sveta. A ja som takto aj pokračovala a naozaj to bolo úplne super, pretože v zákulisí, to znamená v pozadí, som mala svoj vlastný život, ktorý bol mimo tanca. A ten nebol najpozitívnejší, ale neviem, toľko toho sa dialo v tom mojom detstve, že ja som nevedela, čo skôr, čo je naozaj zlé, čo je naozaj dobré. A veľmi veľa vecí sa naraz dialo a veľmi rýchlo. Hlavne tie zmeny a tak. Takže to chcem skrátiť. Tanec pre mňa vždy bol niečo, čo ma tešilo, ale zároveň, keď začal byť taký kvázi oficiálny a keď som musela to, už to nebolo veľmi pre mňa super, akože pohodlné, lebo nevedela som, čo je byť profesionálny, nevedela som, čo znamená, keď za niečo dostaneš nejaké peniaze, to znamená, že sa od teba aj niečo očakáva, to znamená, aj niečo musíš splňať a máš to za niečo, proste je to biznis. To ma nikto nenaučil, ale naučil ma život, takže oveľa pomalšie to trvalo a tak ďalej. A tak ďalej, takže to je môj vzťah k tancu, takže ak sa niekedy niekto cítil dotknutý, čo sa týka mňa a tanca, tak toto je môj príbeh
A ostatné, čo som získala počas tanca, je to zaslúženie, pretože prirodzene som si za tým išla, zúčastnila som sa súťaži, vyhrala som alebo som prehrala. Väčšinou som vyhrávala, tým pádom som sa dostala vyššie, tým pádom som sa dostala do tanečných, ja neviem, možno skupín, natancovať si do telky, viac ma ľudia videli, viac som sa začala venovať tancu, to znamená, som bola viac menej na takých akciách, kde sa všetko točilo okolo tanca a bolo to super. A išla som ďalej, išla som. Trvalo to cca pomaly 20 rokov. Tento rok mám 38. Asi ako dlho sa venujem tancu, čo sa veľmi teším a tak ďalej. Takže ešte raz, prečo o tom hovorím, je, ak sa niekedy niekto cítil dotknutý, lebo ja som mu niečo povedala ohľadne tanca, lebo som sa nezachovala, ako sa odo mňa očakávalo a neviem čo všetko. Je mi to veľmi ľúto, ale ja som žila úplne svoj život, kde som úplne iné veci riešila, ale nie určite súťaže, kde konečne vyhrám, alebo vďaka tomu si ma všimnú. A postupne som sa začala stať vlastne profesionálnym tanečníkom, to znamená, viacej som chodila na workshopy a viac sa vzdelávala od tvorcov, začala som cestovať a tým pádom takto som sa vlastne bližšie dostala ku kultúram, k ľuďom a veľmi sa z toho teším, tanec ma naplňa, robím to s radosťou a počas najlepšie na tom, najpozitívnejšie na tom všetkom je, že počas toho, čo som sa venovala tancu ako tanečníčka alebo ako nejaký zabávač alebo nejaký známejší človek možno, je, že ja som učila som a prirodzene som sa stala tanečnou lektorkou a naučil ma to život a z toho sa veľmi teším. Je to výborný pocit, pretože ľudí poznám oveľa bližšie, nie cez knihy, ale cez pocity, ktoré sme spolu zažili a som veľmi rada, že som sa stala učiteľkou tanca, lebo ma to veľmi baví a naplňa a chcem to robiť do konca života. Takže čo sa týka tanca, toľko a hlavne veľmi si prajem, aby tieto negatívne pocity sa odstranili z nášho pozitívneho sveta. Tanec je láska, hudba je láska a rivalita nech nás opustí, buď to chceme robiť, alebo to nechceme robiť, buď to vieme robiť, alebo nevieme robiť. Sú to fakty, ktoré myslím si, že každý to chápe. A veľmi ma mrzí jedna vec, kvôli ktorej viacerí aj prestali učiť, viacerí sa aj prestali zaoberať tancom. Viem to, lebo sa s ľuďmi rozprávam a pretože stále trénujem aj deti, aj mládež, aj dospelých. Okrem toho, že mám vlastné projekty a veľmi, čím ďalej tým viacej ma to baví, pretože mám toľko skúseností, ktoré môžem odovzdať. A pomôcť samozrejme budúcim tanečníkom alebo ľuďom, ktorí sa chcú v budúcnosti stať súčasťou showbiznisu, hlavne čo sa týka umenia, tak mám veľa skúseností, tak s radosťou chcem to rozdávať a vlastne to zakomponovať do toho, čo vlastne robím. To znamená, chcem tým povedať, že tie decka, ktoré chodia tancovať, je super. Áno, majú všelijaké ciele, súťaže, dostanú ceny, vyhrávajú, sú šťastné a tak ďalej a tak ďalej. Končí nejaký semester, končí nejaký rok, končí nejaké obdobie, končia koniec, niektorí idú ďalej učiť a tak ďalej. Takže čo ma mrzí je, že je tu veľa skúsených, dobrých, neviem ako ináč nazvať, tanečníkov, ktorí sú aj dobrými učiteľmi, ktorí by mali učiť. To znamená, nie len človek, ktorý je tanečník a je známy, tak len kvôli tomu nech učí. A hlavne za tie peniaze, ktoré
No, treba, myslím si, že treba s tým niečo urobiť, pretože je to veľká škoda, že máme tu lektorov, ktorí reálne poznajú kultúru, poznajú ľudí, poznajú, zažili hlavne či súťaže, napríklad čo sa týka street dance, battle, freestyly, skupinové battle, chodevanie na workshopy, počúvanie tých lektorov zo zahraničia, ako o tom rozprávajú, o tom. Veľa, veľa vecí je v tom. A veľmi veľakrát sa stretám na Slovensku s tým, že hoci kto odučí street dance, lebo chodil do tej skupiny, keď bol malý tancovať a chodil na súťaže. Ja nehovorím, že to nie je kredit, ale ľudové tance tiež nemôže hoci kto učiť. Na VŠMU tiež nemôže hoci kto učiť. Na umeleckej škole základnej tiež nemôže hoci kto učiť. Tak rovnako to je aj so street danceom. To som tým chcela povedať. Či ma bude mať niekto za to rád, alebo nie, ja už s tým nespravím nič. To je môj postoj, to je to, ako sa cítim, ako vnímam tanec na Slovensku a hovorím za seba, ako vnímam tanec. Som tu, lebo chcem tu byť, som rada, že robím tanec a chcela som týmto svojim dlhým 10-minútovým príhovorom povedať, že bola by som veľmi rada, keby medzi nami vládla láska, medzi nami myslím, či ľudmi, ktorí robia kultúru a tanec hlavne, alebo vôbec medzi ľuďmi, ktorí robia kultúru, aby sme ľuďom, ktorí chcú to dostávať, odovzdávali veci s láskou, s pokorou a aby sme mali rešpekt k sebe samým, k druhým, to znamená k tým, ktorí si tie naše služby kupujú alebo zažívajú, nazvime to ako chceme. A tiež by som bola veľmi rada, keby sme viacerí boli zapojení do kultúrnych podujatí. Myslím si, že sme tu viacerí, ktorí robíme kvalitné veci a myslím si, že ľudia by to chceli vidieť a hlavne majú sa na čo pozerať. Takže ďakujem za vašu pozornosť. Ja sa volám Aaron Tesfaye svojím oficiálnym menom. Poznáte ma ako Aaron Mitu, píše sa to s Ačkom, Aaron Mitu. Je to Aaron Mitu, pôsobím v Bratislave, žijem na Slovensku. Dlhé roky som tu vyrastala. Som taká Slovenka. A venujem sa hlavne tancu, som tanečná lektorka a mám projekty, ktoré sú venované hlavne Jamajke a jamajským tancom a karibskej kultúre. Takže aj organizujem menšie tieto eventy. Bola by som veľmi rada, keby som sa mohla zapájať do organizovania alebo keby mi niekto pomáhal s organizovaním. Na Slovensku bola by som veľmi rada, to je to, čo ma baví robiť, to chcem robiť, chcem ostať v kultúre, preto ma môžete vidieť napríklad v nejakých filmoch už aj, alebo v seriáloch, v TV, alebo na Instagrame nonstop, už aj trošku na TikToku, na Facebooku, fotenie, točenie, tancovanie, rozprávanie, to ma baví. A bola by som veľmi rada, keby som takto mohla pokračovať a takto si žiť na Slovensku. Šťastný život. Môj osobný život, dlho som žila v takom divnom, neviem to nazvať, stave nejakom, ktorý je už ale preč, bye bye, čau čau. A dala som sa na terapiu, ktorá mi veľmi pomáha, pomohla mi a budem na sebe veľa pracovať, pretože chcem byť lepším človekom, ako som dnes a chcem to robiť hlavne pre seba, aby som bola schopná sa baviť aj s ostatnými bez toho, aby som ich napríklad judgeovala, poukazovala na druhých, ale vždy neprv, aby som sa mohla pozrieť na seba, že čo som ja spravila a na druhých čo najlepšie sa pozerať, ale ostať úprimná, ale obozretnejšia. Takže to si prajem, sebe si, vstupujem si a tak držím vám palce. Keby ste chceli nejaké, neviem, hocičo, ohľadne toho, čo som povedala, môžete mi do komentára napísať mi komenty, alebo na, neviem, pozvať ma na
rozhovor, čokoľvek, som tu. Ej, Aaron, mi tu. Šťastný nový rok, by the way. Za chvíľku bude 2024. Práve točím na štedrý deň, 24. december. A tak som sa rozhodla, čo poviete, ako vyzerám. Vlasky mi narastli. Sa trošku naličila. Chcela by som vidieť nejaké tutoriály a tak. Uvidíme, no. Čo hovoríte? 38. Yes. Deti ešte nemám, vlastne. Čaute.